Pozrite si to najzaujímavejšie, čo sa dnes udialo. Dobrý večer. Rusi sa vraj snažia skresliť správy o tragických dôsledkoch povodní, ktoré usmrtili vyše 170 ľudí. Podľa tamojších webov úrady nútia ľudí podpísať prehlásenie o tom, že ich varovali včas. Zároveň majú zdravotníci falšovať úmrtné správy, aby nemuseli vyplácať vysoké odškodné. Tieto podozrenia sa objavili v deň štátneho smútku. Ani vodičák. Presne o to sa snaží návrh opozičnej strany SAS. Príklad si vraj zobrala z Maďarska, ktoré túto podmienku zaviedlo ešte minulý rok. Na to, aby ste sa stali vodičom, tam musíte vedieť aspoň čítať. Súvisia s extrémnym počasím a vedci vraj podľa nich vedia určiť nielen to, či je búrka nebezpečná, ale aj to, ktorým smerom sa vydá. No len včera ich u nás narátali okolo 24 000. Dojímavko, na jeho miesto nastúpila vtedajšia premiérka. Niektorí odborníci sa pýtali, či sa to vôbec dá stihnúť. Dnes sme sa dozvedeli, že zrejme nie. Poza chrbát Ivety Radičovej na ministerstve obrany podpísali zmluvu na 9 miliónov eur. Zakúsený lesník hovorí, že do hôr chodí roky. Bolo to však poprvýkrát, čo sa takto napriamo stretol s medveďom. Aj keď mal pri sebe pušku, nebola mu nič platná. Príbehov vo súdnej siene. Extrémne prípady. Dnešná epizóda sa volá Cigánska svadba. A ešte predtým všetkým sa Adriana o pol hodinu vráti s krátkými novinami. Majte sa pekne. Dobrý večer. Dovidenia. Celého dňa. Milenci sebe zanechala veľmi intenzívna búrka, ktorá sa podvečer prehnala Prešovom a okolím. Najväčšie záchranári v obci Báhoň pri Senci. 80 rokov za pozornosť a prajeme pekný večer.